V tajomnej krajine škriatkov uprostred hlbokých lesov stojí dobre ukrytá neveľká dedinka. Žijú v nej malé čarovné bytosti, volajú sa šmolkovia. Šmolkovia sú priateľskí a dobrosrdeční. Rozprávkový les má ešte jedného obyvateľa. Je to zlý čarodejník Gargamel. Neznášam šmolkov! Dostanem vás, všetkých vás dostanem, aj keby netopiere z neba padali. Dostanem vás! Raz sa mi podarí objaviť vašu dedinu a navždy s vami skončujem! Možno sa v tom lese niekedy ocitnete a ak stíšite hlas, budete počuť zlostné Gargamelove vyhrážky. Ak budete mať šťastie, možno zazriete aj niektorého šmolka. Aké je dnes prekrásne ráno. Ahoj, Bojko. Údanná jeseň. Jeseň, ty najkrajšia roka časť. Čo skoro oblečieš si zimný plášť. No zatiaľ farbami veselými hýriš a v mojom oku slzu ľútosti vylúdiš. Neznášam básnikov. Dobrý deň, smetiar. Dobrý deň, tatko Šmolko. Dobrá muška. No, ale to je múdra muška, smetiar. No, ďakujem, tatko Šmolko. Aj ruku vie podať, vyskúšaš? Och, nie, ďakujem, smetiar, niekedy inokedy. Mucha, sadni. Mucha, na špičky. Mucha, tancuj. Zacítil som vo vzduchu prvý sneh a stopára nikdy v živote nos nesklame. Áno, veverička. Veru bude riadna zima. Idem povedať ostatným ahoj. Povedz mi, Chrabroš. Teraz nemôžem, stopár. Nevidíš, hráme sa s loptou. Tu máš, zachytaj sieti. Chlapče, dnešný deň je na piknik ako stvorený. Maškrtník, spachtoš, počkajte chvíľu. Teraz nemôžeme, stopár. Počuj, Machľoš, bude taká fujavica, že všetko... Ale stopár, je taký krásny deň na maľovanie ako stvorený. Ako stvorený? Strne sa hrozná fujavica! Hovoríš o fujavici, stopár? Tatko, Šmolko, nos ma nikdy neklame, cítim, že sa strne fujavica. Aj zvieratá to hovoria. Možno máš pravdu, idem sa pozrieť do môjho almanachu. Ahoj, cverdička. Nevyšmolkoval by si mi urýchlene z týchto kožiek kožu? Z týchto? Veď bude strašne škaredý. Nie je to jedno. Chystám sa na hroznú fujavicu. Fujavicu? Čo si sa zbláznil? Zastavím sa po ne ešte dnes. Že vraj fujavica. Tuším, tu žijú len samí hlupáci. Každý 7. šmolkovský rok. Stopár má pravdu, zakrátko sem príde snehová fujavica. Milí šmolkovia, tatko Šmolko oznamuje, že tento rok udrie zima zavčasu a že sa na ňu musíme všetci okamžite chystať. Toto predsa vôbec nevyzerá na nejakú zimu. Áno, aká zima? Veď je modrá Nezdá sa obloha. mi to. Neznášam prípravy na zimu. Nedá sa robiť. Poďme si radšej zaplávať. To je výborný nápad. Tú kukuricu došmolkujeme aj neskôr. Ale tatko Šmolko kázal, aby sme sa pripravili na zimu. Pozri sa hore, mudroš. Vidíš tam niekde fujavicu? No, keď sa tak pozerám, nevidím nič. Len prekrásnu modrú oblohu s belavými obláčikmi. A slnko svieti. Počkajte ma. La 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 la. To je horúča. La la la. Šmolkovia, musíte sa okamžite pripraviť na zimu. Ale stopár! Odkiaľ máš ten strašne škaredý kožuch? Čo je to, hádam, neblší kožuch? Však sa mi vysmievajte, Šmolkovia, ale zajtra bude poriadne snežiť.
Stopár mal pravdu. Čoskoro bude zima. Dúfam, že sa moji šmolkovia stačili na ňu pripraviť. Zamrzne mi môj múdry mozog. Jaj, neznášam takú zimu. Toľko snehu, to je hrôza. Pozor, idem! Čo sú to tam za smeti? Spomínal tu niekto smeti? Idem! Krásne dobré ráno vám želám, šmolkovia. Neznášam lyžiarov. Dúfam, že je majster doma, aby som si mohol vziať ešte trocha dreva. Dúfam, že Už šmolka na doline! Ten stopár mi lezie poriadne na nervy. Och, tatko Šmolko, je mi taká zima. Zima je oveľa horšia ako horčava. Obávam sa, že oda na zimu a asi teraz nikoho nezaujíma. Do šmolkovia zaj so zimou. Je mi tak chladno, že som celý modrý. Ale veď aj tak si modrý. To je fakt. Prečo si skôlne nevezmete drevo na kúrenie? Nám už došlo, tatko Šmolko. Že došlo? Ale veď ste sa už pripravili na zimu, alebo sa mýlim, šmolkovia? No, vieš, tatko Šmolko, ešte sme to celkom nestihli. Ja som zaspal. Ale keď bolo tak krásne. Išli sme na piknik. Áno, bolo tak Vôbec to nevyzeralo na Ale zimu. poďte. Chcem vedieť, čo všetko ste si na zimu pripravili. Pozri, priniesol som ti prekvapenie, stopár. To ti ďakujem, vtipko. Joj! Hej! Okamžite mi vráť môj kožuch! Toto vôbec nie je vtipné, vtipko. Ahoj, Bojko. Nevidel si vtipka? Prepáč. Prekvapenie, Bojko. Ďakujem. Nemusel si. Čo to bolo? Hej! Vráť sa späť! Stoj! Bojko, čo robíš v stopárovom kožuchu? Stopárovom kožuchu? Tatko Šmolko vraví, že sa treba vždy spravodlivo rozdeliť. Tak mi daj radšej ten kožuch, lebo ako tatko Šmolko vraví... Tak to teda nie, Múdroš. Pusti, Chrabroš, ja som ho videl prvý. Bude v ňom vyzerať fantasticky. Nechajte ma. Nechaj mi ho. Prestaňte! O nie! Tatko Šmolko, veď sme všetci dostali nádchu. Ale, nič sa neboj, nádchu v zime hravo vylieči čaj zo šmolkoreňa. 300 šmolkov? Už ho viac nemáme. Múdroš, bol si nazbierať šmolkoreň, ako som ťa žiadal. Ja, vieš, tatko Šmolko, mal som veľa práce, tak som požiadal Spachtoša. A ja som musel spať, takže som požiadal Chrabroša. Mal si podísť sám a nie spať. Ty si Maris, nie ja. Ty si mal. Za to, že ste takí lajdáci, všetci tu dostaneme zápal plúc. Teda, ak sa nám nepodarí zohnať ten koreň. Poď ďalej! Stopár, potrebujeme tvoju pomoc. Všetci šmolkovia ochoreli a mne už došiel šmolkoreň. Veľmi rád vám pomôžem, tatko Šmolko. Ale zo pár nešmolkových šmolkov mi úplne zničilo môj kožuch. Nuž, ale bez kožucha do takej zimy nemôžeš. Ale tatko Šmolko, je mi veľmi zima. To nie je fér a ty predsa vravievaš, že... Ticho, Múdroš. Ach nie, veď mi odbrznú prsty. Tak na čo čakáš? Ďalší. Dobrý kožuch si mi ušil, cvernička. A čo iné si čakal? Vyznám sa vo svojom rebesle. Spoliehame sa na teba, Stopár, že šmolkoreň nájdeš. Všetci máme zápal plúc, okrem teba a hapci mňa. Žiadny strach, tatko Šmolko. Ja ho prinesiem. Šmolkoreň, viem, že si tu. Aha. Rýchlo, musíme nájsť niečo pod zub, Azrael.
Ale čo je toto? Zdá sa, že sme práve natrafili na niečo šťavnaté, Azrael. Isté. Áno, šmolkoreňová výprava sa vydarila. Ahoj. Maj sa! Chyť ho, Azrael! Chyť ho! Behol dnu, Azrael! Nie, ja ho chytím, Azrael. Mám ťa, ty potvorský krpatý šmolko. Ale, teda si nejaký divoký, leže mne tak ľahko neujde. Adios, Gargamel! Želám krásny deň! Posledné drevo. Dúfam, že sa stopár vráti včas a ak nie, čaj už nebudeme potrebovať. Mám niečo, čo môžeme spáliť, tatko Šmolko. Môj najobľúbenejší odpad. Nož ďakujem, smetiar, ale vieš trochu to... Triesky, kôra, vetvičky, lístie, špína, zvyšky zeleniny, rybie kosti, šupky, škrupiny, rôzne čačky, mačky a pokazené hračky. To bolo od teba veľmi milé, smetiar. Ďakujem. Veľmi rád, tatko Šmolko. A už sa šmolkoreň nesie. Spomínal tu niekto šmolkoreň? Ahojte, tu máte šmolkoreň. Dnes bude veľmi horúco, šmolkovia. Pravel horúco? No si žartoval. O, 300 šmelkov! Stopár je vždy na všetko pripravený.